Cicia-Kocurikovia, máme 7 hodín ráno a my vás zdravíme pri vašich, prípadne ukradnutých rádioprijímačoch. Dobré ráno všetkým, ktorí sú už hore a ktorí si ladia svoje ukradnuté alebo poprípade rádia. To si asi predal. Zdravia vás MNM. Áno, a my ideme na panské a ty? Na dámske. Ľudia bez chyb, tak to ste vy. Popravde leziete mi už na nervy. Žiadny omyl, žiadny zlý deň. Pred vami sám najvyšší padá na zem. Ľudia bez chyb, jediný druh. To vašou nadutosťou napáchol vzduch. Vážená pani, vážený pán, za všetkých chybami vám rád vynadám. To nie je možné, aby som bol sám. To nie je možné, len ja chyby mám. To nie je možné, byť dokonalý. To nie je možné. Ľudia bez chyb, už je to tu. Čakajte od nás chybných na odvetu. Ľudia bez chyb, dokonalí. Vo vnútri ste ako my strašne malí. To nie je možné, aby som bol sám. To nie je možné, len ja chyby mám. To nie je možné, byť dokonalý. To nie je možné. Ale bez chyb to nie je možné. To nie je možné, aby som bol sám. To nie je možné, len ja chyby mám. To nie je možné, byť dokonalý. To nie je možné. To nie je možné, aby som bol sám.